O našej kampani za Roberta Fica píšu už aj v zahraničí. Už aj v Česku vedia, že dnes budeme v Brezne a Spišskej Novej Vsi. Medzi tým slovenské médiá každý deň kopú do Smeru a vytvárajú ilúziu, že za atentát na Roberta Fica si vlastne môžeme sami. A máme podstúpiť sebareflexiu. Našťastie liberálne médiá už nikto neberie vážne. Dôkazom je najnovší prieskum, v ktorom takmer 2/3 Slovákov viní za atentát opozíciu a vyše polovica mainstreamové médiá. Ale toto sa nesmie povedať nahlas. My sme to s Andrejom Dankom hneď na prvej tlačovke povedali a tak nás už 2 týždne linčujú. Možno dúfajú, že sa nájde nejaký ďalší cintula. Útočí aj progresívne Slovensko. Najnovšie si našli nový cieľ Telegram. Vyhnali nás z Facebooku, kde začali odstraňovať nepohodlné názory, tak sme prešli na ostrov Slobody, na Telegram. A teraz by nám najradšej zrušili aj ten. Ako všetci totalitári v dejinách, ukrutne sa boja slobody slova. Ešte by náhodou niekto hovoril pravdu o tom, čo páchajú napríklad v Gaze. Macron a Scholz kidajú na Rusko a vyzývajú k použitiu západných zbraní proti ruskému územiu, čo by bola de facto otvorená vojenská agresia Západu na Rusko. Ale keď majú uznať Palestínu a odsúdiť útoky Izraela, tak sa vyhovárajú ako malé deti. A potom chcú moralizovať o Rusku, veď to je nasmiech. Tlieskam Nórom, Írom a Španielom, že sa rozhodli uznať Palestínu, tak ako my Slováci. Držím ti palce, Palestína. Vydrž. V Európe má zmysel bojovať proti vojnovým štváčom a pokrytcom. A presne to robiť budeme. My sa nebojíme ich nenávisti, nás nezlomia. Ideme vyhrať eurovoľby. Za Roberta Fica.